Ahojte, zdravím vás všetkých. Na začiatok by som sa vám chcela ospravedlniť, že v poslednom čase som nepridala žiadne video, ale bohužiaľ na to nemám čas. Môj syn si vyžaduje veľa pozornosti a je veľmi aktívny a spí iba raz cez deň, to je hodina alebo dve a aj teraz momentálne spí. Tak mám šancu natočiť video, ale inak za tú hodinu, čo spí, tak mám čas pre seba, oddychujem alebo niečo varím, jem a také, takže nemám fakt čas na nahrávanie videí. Ja dúfam, že sa to zmení časom, že budem môcť nahrávať, aj keď tu bude on pri mne, ale momentálne to tak nie je, pretože ho zaujíma kamera samozrejme a musí do nej búchať a pozerať sa, že čo to tam je, takže veľa by som nenahrala pri ňom. A ma to mrzí, lebo na to baví nahrávať, chcem nahrávať. Dostala som otázky, že či nenatočím nejaké video o mojom pôrode, tak som sa teda rozhodla, že ho natočím. Bude to spojené aj s nejakou recenziou na nemecké pôrodnice, ako som sa cítila pri pôrode, ako sa o mňa starali, takže môžete sa na to tešiť. Kľudne sa pohodlne usaďte, dajte si kávu alebo čaj. Ja som si zobrala čaj, takže budem popíjať možno počas videa, lebo bude to dlhé okecacie video. Pozývam vás ďalej na toto video a prajem vám príjemné pozeranie. Tak začnem asi od toho, že tu v Nemecku majú mamičky možnosť výber Hebamme. To je pôrodná asistentka. Neviem, ako je to na Slovensku. Viem, že kedysi dávno, keď moja mamka nás mala, mňa a moju sestru, tak viem, že hovorila, že k nej chodila nejaká babica. Takže bolo to. Teraz neviem, či to je, fakt netuším. Takže tu v Nemecku má každá nemocnica má nejaké Hebamme, pôrodné asistentky. Ja som si jednu vybrala, stretli sme sa ešte pred pôrodom v nemocnici, kde sme spísali potrebné papiere a ukázala nám vlastne pôrodnicu, izby, kde sú bábätká, kde sa rodí, všelijaké techniky rodenia, možnosti rodenia. Takže všetko to nám ukázala pred pôrodom, aby sme už vedeli, kde prídem, aby som neprišla do nejakého neznámeho prostredia a aby som ako tak mala predstavu o tom priestore, kde budem rodiť. Ja som Vikiho prenášala 10 dní. Termín som mala 1. novembra a rodiť som išla 10. novembra. Viem, že to bol pondelok. Sme si povedali po víkende, že keď to víkend nepríde, tak pondelok ideme teda do nemocnice. Prišli sme tam, robili potrebné vyšetrenia a proste dali mi tabletku na vyvolanie pôrodu. Po tej jednej tabletke sme išli na izbu, kde som si zložila veci. A išli sme sa poprechádzať, lebo sa nám nechcelo čakať na izbe, tak sme sa išli poprechádzať. Bola som s manželom, áno, to som ešte nepovedala, bola som s manželom. No a keď sme sa tak prechádzali, tak v jednom momente mi proste praskla voda. Počula som len také puk. A už som vedela, tak utekala som rýchlo na WC, z hodou okolností bolo blízko. A manžel na mnou zbehol, že čo sa deje. Tak hovorím, že asi mi praskla voda, lebo som komplet mokré nohavice. Ja sa ospravedlňujem, ale mala som plnú kartu, ma to prerušilo a už sa zobudil aj Viktor, takže neviem, ako dokončím toto video, pretože už mi tu zase lozí, chytá, ako som hovorila. No čo, Viktorko, poď sa ukázať. Poď, poď mamke. Tá mamka nahráva, hej. To tam je. Urobím ahoj. Tam si, hej. Urob ahoj. Ja sa budem snažiť niečo čo najrýchlejšie, ale snažiť sa nejak dokončiť to video. Dúfam, že to dopadne dobre. Dúfam, že vám nebudú vadiť okolité hluky môjho syna, ako sa bude hrať a rozprávať do toho. Takže skončila som s tým, že mi praskla voda a išli sme teda na izbu, na pôrodnú izbu, lebo to tam
nie je taká, že pôrodná sala, sú tam 3 izby pôrodné boli. Jedna izba, kde bola vlastne taká váňa veľká, ktorú som neskôr aj využila. No takže došli sme na tú izbu a sa to začalo, proste začali sa pomaly kontrakcie, takže predýchávačky, to, pomaly som sa vyzliekla. Zlekla som sa do pyžamky, ktoré som mala prichystané, dala som si tam kozmetickú taštičku, v ktorej som mala potrebné veci, to si môžete pozrieť vo videu, ktoré som nahrávala, čo som si zbalila do pôrodnice, ak vás to zaujíma. No a pomaly sa to začalo, no. Ako som spomínala, neskôr som využila aj vaňu. Nad vaňou bola taká, vyselo taká látka, ktorú som sa mohla chytiť a proste keď prišla tá kontrakcia, tak sa nejako pridržať a všetko to proste prečkať. Bolo to príjemné, kúpel bol príjemný, ale neviem, ako dlho som tam bola, ako som hovorila na začiatku, tak nevnímala som časy. Neviem, koľko bolo hodín, absolútne neviem, ako to išlo. Viem, že som nejak začala rodiť okolo 6. A ráno o 3:45 sa Viktor narodil, takže skoro 13 hodín som rodila. Neskôr po kúpeli, po vani, som išla zase na izbu, kde mi dali zase nejaké obľúbovaky, niečo na zmiernenie bolesti, pretože som mala bolesti strašné a neotvárala som sa, nebola som otvorená. Neviem, ako dlho to už trvalo. No a ak to už trvalo strašne dlho, si pamätám, že mi vlastne tá pôrodná asistentka ponúkla, že či teda nechcem epidurálku. Čo sme sa ešte pred porodom bavili, že teda nebudem chcieť epidurálku, bála som sa jej, ale tak vám poviem, že v tej chvíli, keby mi povedali, že keď mi odrežú nohu a prejde tá bolesť, tak by som povedala, že áno, lebo to bola neskutočná bolesť, takže v tej chvíli by som slúbila asi všetko. Takže nejak sme sa proste potom zhodli, že áno, že vezmem si teda tú epidurálku, tak sme čakali na anesteziologa, prišiel, no, zaviedli mi to a po chvíľke, neviem akej chvíľke, proste bol kľud. Cítila som také tlaky, že kontrakcia vlastne tam je, ale nebolelo to. Nebolelo to, bo konečne som si mohla, ležala som, mohla som si, myslím, že som si aj trochu pospala. Manžel si takisto pospal, síce na takom neveľmi pohodlnom ležadle ležal, lebo som ležala na posteli a on, ani neviem, čo to bolo, niečo také gynekologické. A viem, že som spala som asi 2 hodinky, potom ma skontrolovala, že či sa otváram, tak teda, že áno, bola som už otvorená, takže bola aj ona spokojná, pretože to je vlastne dobré. A neskôr mi potom zase pichli ďalšiu dávku epidurálky, tam myslím, že tiež nejaké 2-3 hodinky vydržala. No a potom som už bola, myslím, že dostatočne otvorená na to, že už mi nedávali ďalšiu epidurálku ani žiadne obľúbovaky iné. A vlastne už som to už potom všelijak, už sme boli aj na feedlopte, prechádzali sme sa, predýchávala som, no všetko možné, proste sme čakali do toho momentu, kedy už proste prišiel doktor a povedal, že áno, že už budeme rodiť, že bude sa tlačiť. No a teda, aby som nezabudla na tú starostlivosť hebame a pôrodných asistentiek, tak pri mne sa vystriedalo asi 4 za tú noc. 4 asi veľa, možno 3. Už si teraz veľmi nepamätám, koľko ich bolo. Ale fakt, že všetky boli veľmi milé, pozorné, stále chodili sa pýtať, že či všetko prebieha v poriadku. Fakt boli milé.
Tak teraz prejdem k tej časti, kedy už vlastne prišiel pán doktor, kde už, že budeme teda tlačiť. Ja som mala v pláne, že to teda skúsim na pôrodnej stoličke. Nerodila som na tom, nebolo mi tak dobre, ležala som. Chcela som aj na boku, že na boku rodiť, ale nedalo sa. Problém bol aj v tom, že som mala tú epidurálku a neskôr vlastne tie moje kontrakcie slabli. Takže keď ja už som mala tlačiť, aby som proste na tých pár razy vytlačila Viktora, tak vtedy moje kontrakcie slabli a nevedela som ho vytlačiť. Takže bolo to dosť náročné. Pamätám si, že z jednej strany bola pôrodná asistentka, z druhej strany bol doktor a predo mnou bola ešte hlavná sestra, nejaká vrchná sestra. A proste to sledovali. Doktor mi tlačil takto na brucho, vlastne z hora mi tlačil, aby vytlačil pomaly to dieťa, Viktora vonku. Viem, že som mala aj nástrih, takže bola som aj šitá. No a boli tam všetci pri mne, aj David bol pri mne, dávali mi studené obklady, dávali mi vodu, dávali mi hroznový cukor, aby som mala nejakú energiu, aby som vedela tlačiť, vládala teda tlačiť. Fakt, že to bolo veľmi príjemný pôrod som mala, čo sa týka ako tých ľudí okolo seba. Viktorko, kopeš mi do toho statívu. Takže na toto nemôžem povedať ani jedno zlé slovo. Stretla som sa fakt s milými ľuďmi pri mojom pôrode. Ospravedlňujem sa za to búchanie do statívu. Ako som spomínala, Viktor sa realizuje. Tak prejdem teraz tej koncovej časti, kedy už vlastne som mala posledný krát zatlačiť, aby vyšli vlastne čeličko, nožičky. A vtedy mi prestala kontrakcia. Normálne všetci pozerali na ten monitor, že kedy príde tá kontrakcia. Ja tiež čakám, že nič nechodí. Oni tak zrozene na mňa pozreli, že teda nemáte žiadnu kontrakciu, nič necítite? A ja, že nie. Tak som sa z toho tak prestrašila sama, že proste, že čo to má byť, že ako to je možné. Ale nakoniec prišla síce slabá, ale stačila na to, aby sme to zvládli, takže som posledný krát poriadne zatlačila a už Viktor bol celý vonku. A pamätám si, že ešte pôrodná asistentka hovorila, že ešte nožičky ostali vnútri ako malé chodidielka Viktorové. Tak konečne bolo ráno 6:45 a Viktor bol na svete, hurá, zvládli sme to. Tá úľava, čo som cítila, keď proste už neboli žiadne kontrakcie, nič, proste už som len ležala a tešila sa, kedy mi ho proste dajú. Viktor! Manžel mal možnosť prestrihnúť pupočnú šnúru, čo aj zrobil. A hovoril, že dosť ťažko to išlo. Sme sa smiali, že dali mu tupé nožničky, ale nie. Takže prestrihoval pupočnú šnúru a potom ho na chvíľku vzali. Nevzali ho do inej miestnosti, bol v tej istej miestnosti s nami. Hneď po pravom boku bolo niečo také ako inkubátor. Ono to bolo celý čas nahrievané. Viem, že to zapínali tesne pred pôrodom, aby sa to vyhrialo, aby sa to nahrialo, aby bol v teplúčku vlastne. A viem, že mu dali plienočku a neviem, čo tam robili. Buď ho aj vážili, aj merali, to už neviem. Nejak som toto nepostrehla, alebo nepamätám si na to, proste neviem, lebo to bolo hneď proste v tom zhone a v tom, že už ja som bola v kľude, že už nemám tie kontrakcie, už som bola taká aj unavená z toho celého pôrodu, takže fakt neviem, čo tam robili, ale hneď mi ho dali, mal čiapočku na hlavičke, dali mi ho k sebe na hruď a zakryli nás.
a takto sme spolu boli strašne dlho, pretože potom vlastne som ešte tlačila placentu a potom neskôr prišla vlastne tá hlavná sestra aj s nejakou druhou, to bola vlastne nejaká stážistka alebo nejaká doktorka mladá, ktorá vlastne sa učila a vlastne ma zašívali tým pádom, že som bola nastrihnutá. A Viktor bol celý čas bol pri mne, takto sme si leškali. Neviem, koľko hodín bolo, ako všetko ďalej išlo, ale potom ho na chvíľku zobrali, obliekli mi ho, no a mňa preložili na posteľ, no a dali mi ho naspäť a s postelou nás otlačili až na izbu. A áno, manžel bol celý čas so mnou pri pôrode, takže on ráno potom odišiel domov si oddychnúť, vyspať sa. A čo som chcela ešte povedať, že nemuseli sme nič platiť za to, aby bol manžel so mnou pri pôrode. Viem, že na Slovensku sa za to platí. Neviem presne koľko, asi to záleží od mesta a od nemocnice, koľko pýtajú. Takže my sme nemuseli nič platiť, bol celý čas pri mne. Nemali sme privátnu izbu, mali sme normálnu izbu, na ktorej boli 3 lôžka, takže 3 mamičky mohli byť pri mne, ale bola iba jedna, takže boli sme iba 2 na izbe a posledný deň prišla tretia, ale to ja už som odchádzala po obede a ona prišla ráno, takže sme boli v kvázi iba 2. A ešte sa nám stala ráno taká smiešná vec. Teraz je to smiešná, ale predtým nám smiešno nebolo, aspoň mne nie. Ja som si mobil nechala teda na izbe, zamknutý v skrinke a však na čo nie, však manžel mal mobil, ale on sa celú noc hral hry a teda nie celú noc, no ale vtedy, keď som ho akurát nepotrebovala, lebo nevždy som ho potrebovala pri sebe, verte mi. A chcela som, aby nás proste odfotil, aby odfotil Viktorka hneď po pôrode a takto, ako som ho mala pri sebe a tak. A on, že má vybiť tú baterku, tak do mňa stoval to proste vtedy, že čo, nie, snad nemyslíš vážne, tak utekaj na izbu, tak utekal ku mne teda na izbu a zobral môj mobil a teda pofotil a máme fotky, ako sa Viktorko narodilo, takže som rada za to, lebo to sú proste cenné fotografie tieto. A ešte som chcela povedať, že teda ak brali Viktora na nejaké vyšetrenia, aj tam ho vlastne obliekali, tak išiel s nimi manžel, že nebol vlastne Viktor sám. Nikdy nebol sám, keď bol na nejakom vyšetrení alebo takýchto veciach. Nikdy mi ho nezobrali bez toho, aby som tam bola proste ja alebo manžel. Takže to sa vlastne ráta. A neskôr manžel išiel domov sa vyspať, keďže celú noc sme boli hore, ja som potrebovala sa tiež vyspať. Viktor tiež spal, takže mala som ho pri sebe na izbe. A potom neskôr po obede prišiel manžel, bola tu aj moja mamka, takže prišla aj mamka. Čo sa týka ešte ako tej starostlivosti v nemocnici, tak mali tam zariadenú takú Kinderzimmer vlastne a tam mohla ísť iba rodičia. Mali našu fotku, po porode si zrobili našu fotku spoločnú a teda tam sa chodilo prebalovať, prezliekať, kojiť alebo vlastne odsávať mlieka, takže tam bolo všetko. Tam si prišiel a boli tam prebalovacie pultiky, bolo všetko, tam bolo vlčené utierky, plienky tam boli, všetko proste potrebné, oblečenie pre babetka, všetko tam bolo, boli tam tie pôrodné asistentky, bola tam miestnosť, kde sa dalo kojiť, boli tam aj vlastne odsavacie prístroje, mašiny na to, takže ten, kto nekojil, si odsával tam a ten, kto kojil, tak si tam sadol, nakojilo sa, boli tam tie kojace vankúše. Veľmi, veľmi príjemné miesto, prostredie tam bolo. Príjemné pôrodné asistentky tam boli, fakt každá jedna. Ja keď som tam
prišla, tak ja som sa vždycky s nejakou novou stretla, oni sa tam strašne striedali. A každá jedna bola príjemná. Keď som išla prvýkrát kojiť, mi pomohli. Fakt, nemôžem zle povedať na to. No a čo sa týka vlastne popôrodnej starostlivosti sestričiek, tak to bolo tiež super. Proste po pôrode mi povedali, že ak budem potrebovať ísť na WC, či to je na malú alebo na veľkú, to je jedno. Ak budem potrebovať ísť na WC, tak mám im zazvoniť zvončekom, oni prídu a pomôžu mi. Takže tak to aj bolo. Pomohli mi, ukázali mi všetko potrebné, čo treba robiť vlastne pri tej hygiene na WC, ako sa ošetrovať a tak. Čo sa týka popôrodných nohavičiek a vložiek a všetkých tých hygienických potrieb, tak to zabezpečili oni. To proste, ak bolo WC, ak bola kúpeľňa, tak tam bola skrinka, kde boli proste tieto veci a stále keď som išla, tak som si zobrala tie veci a išla na WC. Fakt nič takého druhu ako vložky alebo nohavičky a plienky pre babetka a všetky tie veci vôbec som si nemusela brať do pôrodnice, to všetko oni tam dávali. Ďalej, čo sa týka obedov, tak sa vždycky deň predtým myslím, že zaznačovalo, že čo si prajeme a ja som bola celkom spokojná, ako nebolo to nejaké luxusné, ale mne to chutilo, napríklad ja som zjedla vždy všetko, čo mi dali, čo som si objednala a mi doniesli, zjedla som to, nemala som problém. Ja som bola v nemocnici 3 dní, takže my sme už v piatok sme už prišli domov s Viktorkom. Ešte bola jedna taká milá vec, že po pôrode prišla na izbu za mnou tá pôrodná asistentka, ktorá bola už posledná pri mojom pôrode a doniesla mi na izbu malé šampanské, keď ešte sú malé, s 2 pohárikmi, že pre mňa a pre otecka. A ešte som mala na výber, že či chcem alkoholické alebo nealkoholické. Takže to bolo také milé a aj takú... Ale Viktor, bože, pardon. Aj takú kartičku, kde bol vlastne obrázok Vikiho hneď po pôrode a kde bolo napísané, že koľko váži, koľko meria a otlačok, nožičky a ručičky. Takže to bolo také milé a čo sa týka ešte vlastne tých obedov, tak bufet tam bol takisto otvorený non-stop. Bolo tam z ponuky všetko, pečivo, na raňajky, proste šunka, no proste pestrý výber, fakt, že pestrý výber na jedenie. A ovocie tam bolo, čiže ovocie sme si mohli brať kedykoľvek, jogurt. Prakticky ja, stále keď som išla okolo tej kantíny, tej jedálne, tak som si vždy zobrala nejaký jogurt alebo banán na izbu a keď som bola hladná, tak som si zjedla, lebo však s mojím deckom sa chodilo aj v noci ako prebalovať a takto, takže to bolo dobre, že to bolo otvorené. Na chodbe boli minerálky, ktoré sme si mohli brať, buď syčené, nesýčené, takže a to bolo zadarmo, proste tie minerálky. Ak si chcela, išla si zobrala celú fľašu a mala si na izbe. Viktor sa už hraje, takže tu budete počuť trošku nejaké zvuky. Posledný deň, keď sme išli domov, tak išla som ešte na kontrolu k doktorke. Poučila ma už o nejakých veciach, ktoré počas 6. nedely a všetkých týchto popôrodných veciach. A takisto Viktor bol na vyšetrení. Takže tam sme boli obidvaja, ja a manžel po tom vyšetrení. Dali nám všetky potrebné papiere a išli sme domov, takže 3 dní sme boli v nemocnici, starali sa o nás veľmi pekne. Spokojná som bola s výberom nemocnice a zvládla som to hlavne. Skoro 13 hodín rodič nie je žiadna sranda, ale každá mamička si to musí prejsť a
každá mamička, ktorá rodila, mi dá za pravdu, že je to ťažké. No a čo sa týka Hebame, tak ona neskôr prišla, sme si zavolali teda, že kedy príde. Ona sa vlastne starala aj o Viktora, ale starala sa aj o mňa. Tak ja dúfam, že som v tomto videu nič nezabudla, že som všetko opísala tak, ako si to pamätám a na nič som nezabudla. Ja dúfam, že sa vám video páčilo a že mi budete verní, že mi dáte like, že sa prihlásite na odber. Fakt sa ospravedlňujem za to, že tak natáčam tak málo, ale onedlho sa chystáme na Slovensko aj s Viktorom a budeme tam dlhší čas, tak možno, že zo Slovenska sa mi podarí viac videí nahrať. Bola by som teda rada, ak by ste mi napísali buď tu pod videjko komentáre, čo by ste chceli vidieť, čo by som mala nahrať, možno nejaké otázky, ak chcete vedieť niečo o mne, o Viktorovi, kľudne mi píšte, ja vám odpoviem, alebo ak bude toho viac, tak urobím z toho nejaké videjko. Môžete mi písať sem pod videá, alebo na Instagram. Odkaz na link na Instagram vám dám pod video. A ja dúfam, že ste sa nenudili pri tomto videu, že sa vám video páčilo. A prajem vám pekný deň a teším sa na vás pri mojich ďalších videách. Majte sa pekne, ahojte.